Ako prvé mi do očí padli tie lyžičky zažltnuté. Ja kvôli nej určite nebudem kupovať nové príbory. Také odraté. Dám ti návrh, dobre? Kľudne môžeš ísť s rukami. A radšej mala objednať pizzu. Vyzerá to ako obed a raňajky na jednom tanieri. Ja si myslím, že mali by byť radi, že vôbec niečo dostali. Opičie gulky? Každý máme tu gulky, iba jednu, ale vyzerá to hrozne. No, to bude kulinárska show toto. Idem ti spraviť taký kopček šľahačkový, aby sa ti to neroztopilo, vieš? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.